Dobrý deň, priatelia, vítam vás pri druhej časti videa, ktoré sa bude zaoberať vkladaním kovania do návrhov pri konštrukcii nábytku. V minulej časti sme si ukázali, ako vkladať kovania pomocou pluginu AVC Pro a programu Fixture, a v tejto časti si vytvoríme vlastné kovanie, vložíme si ho do knižnice a priradíme mu vlastnosti, aby sme ho mohli ďalej používať jednak pri konštrukcii, ďalej pri kalkuláciách a pri objednávkach kovaní. Takže pred samotným modelovaním kovania, ktoré chceme použiť pri konštrukcii nábytku, si musíme toto vybrať u nášho dodávateľa, prípadne na internete, a musíme získať datashet k tomuto kovaniu. Datashet je možné získať v rôznych katalógoch, priamo na internetových stránkach, a na základe údajov, ktoré tieto datashety obsahujú, budeme vedieť vymodelovať kovanie na ďalšie použitie v programe AVC Pro a programe Fixture. Postup práce pri vkladaní vlastných kovaní do knižnice programu AVC Pro je rovnaký v Briskede aj AutoCADe, takže video bude určené pre používateľov obidvoch programov. Modelovanie sa môže trošku líšiť, ale myslím, že každý je natoľko zdatný, aby na základe toho postupu, ktorý budem ukazovať v programe Brisket, vedel vymodelovať kovanie aj v programe AutoCAD, a ďalej bude postup totožný. Takže pridávanie kovania do pluginu je rovnaké v obidvoch programoch. Takže v prvom rade si musíme vybrať kovanie, ktoré budeme modelovať a ktoré teda budeme pridávať do knižnice. Ja som sa rozhodol vytvoriť kovanie, ktoré spája dosky na zámok. Ide o rozoberateľný spoj a ja už v knižnici mám takéto kovanie s roztečou 34 mm a teraz si namodelujeme kovanie s roztečou 24 mm. Takže v prvom rade musíme mať k dispozícii datashet s potrebnými údajmi. My si tento datashet otvoríme a vidíme, že skutočne kovanie existuje v dvoch variantách, 24 a 34 mm. Skladá sa z dvoch častí, z kolíka a zámku. Zámok má priemer 15 mm, je vysoký 13,8 a poloha kolíka oproti doske je 9 až 9,5 mm. Kolík má vrtanie 8 mm, hĺbka diery kolíka je 11 mm, s tým, že sa odporúča dištančná medzera 0,5 mm. My si môžeme kľudne urobiť hĺbku tej diery 12 mm, nič s tým nepokazíme. No a rozteč medzi spojom dosky a zámkom bude 24 mm. Takže môžeme pristúpiť k modelovaniu tohto kovania. Je dôležité, aby sme kovanie kreslili v strede súradnicového systému, s tým, že os kovania musí byť v ose X a miesto spoja obidvoch dosiek musí byť v nulovom bode. Takže zmeníme si pohľad, nastavíme si rovinu,
vytvoríme si kolík. Kolík budeme kresliť v strede súradnicového systému, polomer 4 mm. Tak, pretože priemer kolíku je 8. Teraz vieme, že vrtanie má byť 11 mm plus 0,5 mm dištančná medzera. My si toto vrtanie urobíme 12 mm, aby sme mali rezervu. Z druhej strany si urobíme nové teleso. O dĺžke 24 mm, ktorá nám vlastne udáva rozteč toho kovania. Môžeme sa vrátiť do základného súradnicového systému. Vymodelujeme si zámok. Vieme, že zámok má priemer 15 mm. Tak a hĺbka oproti rovine dosky je 9,5 mm. Tak a celková výška toho zámku je 13,8. Opäť si môžeme nechať dištančnú medzeru na vrtanie, takže pridáme z druhej strany nové teleso. A nastavíme 4,5 mm. Tak, teraz si musíme umiestniť zámok na správne miesto. Tak. A máme vymodelované kovanie podľa datashetu. Takže máme vymodelované kovanie podľa údajov z datashetu. A keď si teraz otvoríme program Fixture, tak tu kovanie nevidíme. A teraz si ukážeme postup, ako pripraviť kovanie tak, aby sa nám jednak objavilo v zozname, vedeli sme mu priradiť parametre a použiť ho ďalej pri práci. Program Fixture pracuje s blokmi, takže v prvom rade si musíme naše kovanie previesť na blok. Pomenujeme si ho Minifix 24. Vkladací bod si musíme dať na stred súradnicového systému a vyberieme si všetky telesá, ktoré sme vymodelovali. A teraz vidíme, že už máme z nášho návrhu vytvorený blok. Blok si otvoríme v editore blokov a musíme ho previesť do hladiny holes. Prevedenie bloku do tejto hladiny nám zabezpečí, že program spozná, že na základe tohto kovania má vrtať jednotlivé dosky. Takže si ho označíme a prevedieme na správnu hladinu, uložíme a máme blok v správnej hladine. Následne musíme bloku priradiť atribúty, aby program Fixture vedel s týmto blokom ďalej pracovať.
Štandardne sú všetky potrebné atribúty v každom kovaní, ktoré základná knižnica obsahuje, a ďalšie atribúty si vieme pridávať, čo je aj môj prípad, pretože kovania nepoužívam iba na to, aby som ich vkladal do návrhov, ale používam ich aj pri kalkuláciách a objednávkach kovania a materiálu. Takže postup je taký, že do výkresu si vložíme ľubovoľné kovanie, ktoré máme vo vašom prípade v základnom balíku kovaní, ktoré máte k dispozícii po zakúpení pluginu, a vyberiem si kovanie, ktoré je typovo príbuzné s kovaním, ktoré som práve navrhol. V mojom prípade je to ten Minifix s roztečou 34 mm. Otvorím si toto kovanie v editore blokov a vidím, že okrem kovania tu mám aj sadu atribútov, ktoré toto kovanie obsahuje a ktoré je potrebné na to, aby program Fixture vedel s týmto kovaním pracovať. My teraz musíme skopírovať všetky atribúty, ktoré sú prítomné v základnej sade kovaní. To sú tieto. A v mojom prípade skopírujeme aj atribúty, ktoré som si pridal ja a ktoré teda používam pri tých kalkuláciách a objednávkach nábytku. Takže skopírujem všetky. Tak. Blok zavriem bez uloženia. Otvorím si náš blok. A všetky skopírované atribúty vložím kdekoľvek do výkresu tohto novovytvoreného kovania. Uložím blok. Pôvodné kovanie už môžem vymazať. A teraz, keď otvorím program Fixture, tak vidím, že kovanie sa mi už nachádza v zozname, ktorý mi tento program ponúka. Musíme si ešte upraviť niektoré parametre tohto kovania, presný význam jednotlivých tabuliek som vysvetlil v minulom videu, takže teraz len krátko. Minimálna hrúbka dosky, maximálna ostane zachovaná, takisto koncová doska, medzera ostane 0, pretože dosky sa pri spájaní musia dotýkať. Kovanie budeme vkladať znútra. Hĺbku kovania sme v našom prípade nastavili na 9,5 mm, čiže túto hodnotu prepíšeme. Krok 32 mm ponecháme. Štart 64 mm je výhodný vtedy, keď chcete vkladať kovania spôsobom, že prvý je kolík, druhý je zámok a potom to pokračuje kolíkmi, takže tieto hodnoty necháme a potvrdíme OK. Teraz máme kovanie pripravené na použitie v programe Fixture, ale ešte si musíme doplniť, alebo môžeme doplniť do kovania údaje o cene, objednávkovom čísle, dodávateľovi a tak ďalej. A to urobíme cez program Paleta vlastností. Kde si označíme naše kovanie. Tak, vidíme, že sa volá Minifix 24 a máme
tu vyplnené atribúty podľa kovania, z ktorého sme ho kopírovali, a zároveň vidíme, že hĺbka je už zmenená na 9,5 mm. No a teraz si ešte určíme cenu kovania, dodávateľa, objednávacie čísla, a to sú atribúty, ktoré ja som ku každému kovaniu, ktoré som vytvoril, pridal a pomáha mi to pri ďalšej práci. Takže otvoríme si katalógovú stranu kovania, kde máme k dispozícii nákupné ceny jednotlivých častí kovania, máme k dispozícii objednávkové čísla a tieto si nastavíme v atribútoch kovania. Takže cenu za komplet máme v nákupe 0,12 eur. Po zohľadnení marže, dopravných nákladov a tak ďalej by sme mohli toto kovanie predávať približne za 30 centov a objednávkové čísla si doplníme do atribútov. Takže najprv si doplníme cenu. Cena bude 0,3 eur a každú zmenu musíme uložiť. Dodávateľ je v mojom prípade Demos. Opäť uložíme. Tak. A objednávkové čísla si doplníme podľa katalógového listu. Čiže prvá časť je 92,794. Opäť uložíme. A druhá časť je 15,003. Takže doplníme si aj túto. Uložíme. A teraz máme kovanie so všetkými parametrami, ktoré budeme potrebovať pri jeho použití. Môžeme si to hneď vyskúšať. Označíme si kovanie, vyvoláme si tabuľku spotreby kovaní, dáme si ju uložiť do modelového výkresu a vidíme, že vo výkrese máme použitý jeden Minifix 24 za cenu 30 centov. Tak, parametre sme vyplnili správne a teraz si musíme uvedomiť jednu vec. Keď si otvoríme program Fixture, tak kovanie už sa nám tu nachádza, vrátane správnych parametrov, ktoré sú potrebné na jeho použitie. Ale toto kovanie sa stále nachádza iba vo výkrese, ktorý sme práve vytvorili. Takže teraz máme dve možnosti. Jedna cesta je tá, že výkres, v podstate tento výkres obsahuje všetky kovania, ktoré ja používam pri konštrukcii nábytku. Keď si vyvolám vkladanie blokov, tak vidíme, že tie kovania, ktoré používam, sú súčasťou výkresu ako bloky. Je tu už aj náš Minifix 24, predtým tam nebol, my sme ho teraz vytvorili.
Na to, aby sme tieto bloky vedeli používať aj v nasledujúcich výkresoch, zavriem tabuľku, tak máme dve cesty. Jedna cesta je tá, že tento výkres si uložíme ako nejakú šablónu kovaní, z ktorej budeme následne kovania používať v nových výkresoch. Ukážeme si to teraz na príklade. My si tento výkres teraz uložíme ako šablóna kovaní. Blok vymažeme, pretože blok výkres obsahuje, a uložíme si ho ako šablónu kovaní ako samostatný výkres. Môžeme výkres vypnúť a keď si otvoríme nový výkres a keď si teraz otvoríme program Fixture, tak uvidíme, že sa v ponúkanom zozname toto kovanie nenachádza. Keď by sme ho chceli použiť, tak musíme si otvoriť výkres, ktorý sme si uložili ako šablónu kovaní. Tak. Tu vidíme, že sa naše kovanie nachádza a prenesieme si ho do nášho výkresu. A teraz ho môžeme ďalej použiť. Takže teraz sa nám kovanie zobrazilo v zozname, vrátane parametrov, ktoré sme si nastavili, a môžeme ho používať ďalej v tomto výkrese. Takže keď si teraz otvoríme Fixture ešte raz, tak už tamto kovanie máme a kovanie je v našom výkrese, ktorý máme práve otvorený. Keď si otvoríme nový výkres, opäť tam kovanie nebude a pridáme ho zo zoznamu posledných použitých kovaní, nakoľko sme si ho preniesli v minulom výkrese. Vložíme si ho do výkresu a už ho tu máme a môžeme ho používať. Takže toto je jeden spôsob, ktorým vieme kovania používať. A druhý spôsob je ten, že si výkres, kde už máme vložené naše novovytvorené kovanie, uložíme ako šablónu. Tento spôsob používam ja, je to pre mňa jednoduchšie. Vytváram si šablóny s poradovými číslami a vždy, keď nejaké kovanie pridám, tak si uložím výkres ako novú šablónu a následne mám kovanie v podstate hneď k dispozícii. Takže ukážeme si aj tento spôsob. Výkres uložíme ako šablónu. Ja mám na šablóny samostatný priečinok. Tak. A uložíme si to ako šablónu 7. Tak, šablónu máme uloženú. A teraz pri otváraní nového výkresu nastavíme program tak, aby bol nový výkres stvorený z našej novej šablóny. A keď si teraz otvoríme program Fixture, tak priamo vo výkrese máme naše kovanie.
To by bolo vlastne k vytváraniu toho kovania všetko. Skúsime si ho ešte použiť na nejakej jednoduchej skrinke. Takže vytvoríme si jednoduchú skrinku. Tak, pomocou príkazu slice si vytvoríme korpus 18 mm. Môžeme vytvoriť aj zadnú stenu. Tá bude mať 4 mm. Zadnú stenu si zafrezujeme do korpusu. Pomocou príkazu dado joint tak odstránime nepotrebné časti a máme jednoduchú skrinku, do ktorej môžeme vkladať kovania. Vytvoríme si drátený model, vyberieme si naše kovanie, označíme celú skrinku a kovanie máme vložené. Aby sme si ukázali aj kalkuláciu, tak vložíme ešte spojovacie kolíky. Opäť označíme celú skrinku a máme vložené aj spojovacie kolíky. Skontrolujeme si, či je kovanie správne umiestnené. Vidíme, že áno. Ešte horný pohľad. Áno, kovanie máme v poriadku. Teraz, keď označíme celú skrinku a vyvoláme si zostavu kovaní, tak vidíme, že skrinka obsahuje 16 kolíkov za 48 centov a 8 minifixov za 2,40 €. Čiže kovanie na túto skrinku by stálo 2,88 €. Takže vidíme, že kovanie pracuje správne. Môžeme si súbor uložiť. Tak. Týmto spôsobom si vieme vytvoriť nové kovanie, ktoré následne vieme použiť pri konštrukcii nábytku. V tejto súvislosti by som vám chcel ukázať ešte jednu vec, na ktorú môžete natrafiť pri konštrukcii vlastných kovaní. Ukážem vám to na príklade. Vložíme si naše kovanie, ktoré sme vytvorili. Tak. A vidíme, že vlastne celé teleso toho kovania tvorí vlastne vrtanie tých jednotlivých dosiek. Keď si to ukážeme na doske, tak vidíme, že ten otvor kopíruje
teleso toho vrtania. To je prípad kolíkov, týchto spojovacích zámkov a takýchto kovaní, kde v podstate potrebujeme spojiť dve dosky. Ale existujú kovania, ktoré majú vlastné telo a vrtanie majú iba na častiach, ktoré sa montujú o jednotlivé časti nábytku. To sú napríklad pánty alebo nejaké výsuvy a tak ďalej. No a tieto takisto vieme pridávať do programu Fixture. Postup je identický ako pri našom kovaní. Akurát je jedna zvláštnosť alebo jedna vec, ktorú treba dodržať. A tu vám ukážem na príklade pántov. Čiže vložíme si pánt a vidíme, že ten pánt je dvojfarebný. Dvojfarebný je preto, že všetky časti, ktoré nám predstavujú vrtanie, sú v hladine holes a ostatné časti, teda samotné telo toho pántu, je na hladine 0. Podľa toho potom program vie, ktoré časti má navrtať a ktoré nie. Keď budete modelovať pánt alebo akýkoľvek zložitejší druh kovania, tak stačí ho modelovať iba v nejakých základných častiach, aby ste dodržali základné rozmery, ale tvarovo nemusí byť zhodný s originálnym výrobkom. Čím jednoduchšie to kovanie namodelujete alebo navrhnete, tak tým rýchlejšie vám program bude pracovať. Dôležité je iba umiestnenie vrtaní na správne miesta a samozrejme dodržiavanie rozmerov týchto vrtaní. Takže, keď si teraz otvoríme tento pánt v editore blokov, tak uvidíme, že telo toho pántu je na hladine 0 a všetky vrtania, teda všetky tie červené časti, sú presunuté do hladiny holes. Takisto, keď budete vytvárať pánt, tak os pántu musí byť položená na osi X a vkladací bod musí tvoriť miesto, kde sa spájajú obidve dosky. A zároveň musí byť na začiatku súradnicového systému. Pokiaľ tieto podmienky dodržíte, tak bude vkladanie pántov v programe Fixture bezproblémové. No a samozrejme, keď vytvoríte takéto kovanie, tak opäť bude treba skopírovať všetky atribúty, najlepšie z originálneho súboru, ktorý dostanete priamo s programom a viete si potom pridať vlastné atribúty. Ako už viete, tak ja mám dodávateľa, čísla jednotlivých častí, objednávacie čísla jednotlivých častí a cenu. Takže zavrieme si bez uloženia a to by bolo k modelovaniu a pridávaniu vlastných kovaní do knižnice Fixture v plugine AVC Pro všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Pokiaľ by ste mali nejaké otázky, kontaktujte ma v komentároch. Ak sa vám video páčilo, dajte odber alebo like a teším sa na vás pri ďalšom videu.